tak ten vodopád je úplne parádny. Vidíte aj ten vodopád? Pustom si hlavu. Tak začíname výlet do Švajčiarska. Teraz prišiel BlaBlaCar bus, čiže idem na to, meška už pol hodinu, takže konečne. Tak vlastne prišiel do Zürichu, máme tu 5 hodín. Moc som sa nevyspal, ale ideme sa trošku prejsť. Treba trošku rozprúdiť krv. Mám teraz hodinu do ďalšieho vlaku. Vlastne pokračujem ďalej do Spízu, v Zürichu neostávam. Tak to nejako vyzerá hlavná stanica z Zürichu o 5 ráno. Neviem, čo tu je síce, ale idem tak na náhodu a na niečo uvidím. Vlastne som ešte nespomenul teda, že ak som sem prišiel, nešiel som do Slovenska, išiel som z Luxemburska z letnej školy. Bol som na letnej škole Európskej investičnej banky, čiže som to tak spojil. Dva v vozovkách výlety v jednom. Ako vidíte, tak stále mesto mŕtve. Ale tak je nedeľa, 5:30 ráno. Ja by som bol tiež blázon, kebyže tak skoro vstávame nedeľu. Ideme smerom do centra. Vyzerá to tu veľmi pekne, čiže som vedavý, čo ešte uvidím, keďže to je nejaký kostol a ideme pozrieť ďalej. Tu sa môžeme vidieť, ako preteká cez mesto Zürich rieka Limmat a v pozadí tam presne vidíme kostolík Grossmünster, aj keď kostolíkom som to asi nenazval, ale nevadí. Takto vyzerajú švajčiarske vlaky. Teda aspoň niektoré. Vidíme, že dneska je záujem obrovský. Ešte som si kúpil miestenku. Samozrejme nekúpil, ale idem si teda sadnúť. Niekde mám pekný výhľad. Napríklad tu. Takto vyzerajú moje raňajky. 2% tyčinky. Inak každému odporúčam tieto proteinové tyčinky. Bohužiaľ nie som rozsponzorovaný, ale možno raz niekedy, čiže ak chce pozerať niekto na maximum, tak mi kľudne pošlu tieto proteinové tyčinky. Tak akurát prichádzame do Interlaken, idem si to pozrieť tam, no tak máme to akurát tunel, ale idem si to tam pozrieť a uvidíme čo ďalej. Chcel som ísť teda do Kanderstagu, nie teraz, ale kvôli počasiu spomeniem, že pozriem sa toto. Keďže zajtra by malo byť pekné počasie a tamto jazero, ktoré chcem ísť pozrieť, tak sa mi hrozne páči. Tak prišiel som akurát do Lauterbrunnenu. Je to také mestečko v údolí. Vľavo vpravo sú hory, hneď vám to ukážem. A idem sa teda prejsť trošku po meste a potom uvidíme, na akú túru sa vyberiem. Môžeme vidieť, ako nám oblaky trošku zahalujú hory, ale na druhej strane, keď sa pozrieme doprava, tak ten vodopád je úplne parádny. Nevidím ani odkiaľ padá, takže to vyzerá, keby tá voda padala z neba. Idem sa pozrieť na vodopád, výhľad je úplne super, takže už sa na to teším. Cesta k vodopádu vedie takýmto tunelom, celkom zaujímavé, to majú vystavené. No, tak ešte pár schodov, musíme výjsť a hádam, tam už budeme. Sa ideme nejakým tunelom, ale teraz kamenný pre zmenu. No, kde je ten vodopád? Tak, dostali sme sa na vodopád. Kde ako som myslel, je
Tu máme vodopád, tam vidíme potôčik, ktorým to ďalej tečie a akože výhľad luxusný. No poďme sa potom asi ďalej prejsť tam, uvidíme čo tam bude. Dáme nejakú túru trošku a potom asi pôjdem naspäť smerom do Kanderstagu, kde mám ubytovanie. Tu máme ten parádny vodopád, ktorý som akurát bol pozrieť a ideme teraz ďalej pokračovať. Úprimne neviem, kam presne idem, ale prejdeme sa. Prečo nie? Takže s dronom si tu zábery nespravím. Takže musím ísť hore vyšlapať. Nemáme výhľad ako z drona. Takže tady to už ďalej auta nemôžu. A okrem aut majú smolu aj psi. A vlastne to vidíme, čo tu máme. Tuto je smer na Lanovku, Stechelberg, Wengernalp a Trumel-Bachfale. Idem zistiť, čo chcem vidieť z toho. Tak som to idem trošku pogoogliť a rozhodnem sa podľa toho. Je to zvláštna krása. Ideme teraz hodinku k Lanovke a uvidím, či pôjdem hore. Pozriem sa, ako to tam vyzerá. Moc som si to teda nakoniec negooglil, lebo necháme sa prekvapiť, uvidíme. Tuto môžeme vidieť švajčiarsky obchodík, samoobslužný. Tuto by ste mali zaplatiť a tu by mali byť produkty, tento je bohužiaľ zatvorený. Ale teda vidíme, že bežne tu majú nejaké mydlo, taktiež aj syry a vlastne funguje to celkom bežne a podľa mňa je to super nápad, aj keď kto vie, kde by to ako fungovalo. Keďže nie každá zem má na to mentalitu. Nebudem menovať, ktorá nie, ale každý nech si domyslí, čo chce. No, teda ideme k Lanovke, uvidíme, koľko bude stáť, ale sme vo Švajčiarsku, takže akože samozrejme nečakám, že budú nízke ceny, ale keď som do Slovenska, takže my sme tam bohatí, takže to pôjde zacvakám. Takže ideme teraz na ďalšie vodopády, ale predtým sa ešte občerstvíme touto fajnovou vodou. Po občerstvení pokračujeme na vodopády. Cesta parádna. Ideme ďalej. Ako môžete vidieť, tak Lauterbrunnen je známy aj tzv. Base jumpingom. Princíp toho je vlastne to, že skočíte z určitého objektu, teda väčšinou z útesov, kde máte strmý zráz a vlastne prídete na zem padákom, ktorý máte na chrbte. Ďalšia vec, čo sa mi tu páči, je, že majú na veľa miestach tojtojky, čiže ak potrebujete na záchod v prírode, tak po Švajčiarsku si nájdete miesto aj na celkom príjemnom mieste, by som povedal. Toto máme taktiež nejaké miesto na opekanie, dokonca aj s drevom. Mňa zaujímalo celkom, že jak to funguje, keďže je to napísané teda, že super, Lauterbrunnen turizmus to vlastne to zásobuje a ľudia by sa mali to tiež starať, takže myslíte aj na ostatných, keď sem pôjdete. Trumbelbach. Ideme akurát na Trumbelbachské vodopády. Tak už sme 5 minút do vodopádov, je to celkom pekne vystavané. Majú tu nejaký výťah zaujímavý asi k tým vodopádom, tak ideme sa tam pozrieť, či tu máme nejaké suveníry. Vstupné k vodopádom je 15 €, teda 15 frankov, ale prepočte je to taktiež aj 15 €. O výťah sa predsa treba starať, či ideme výťahom k tým vodopádom, tu je akurát rada na ne a uvidíme, ako to bude, ako to bude vyzerať a celkom ten výťah vyzerá tiež zaujímavo. Vlastne ten výťah nás zoberie z dola až na číslo 6
a môžem sa ešte potom peši na 10. Čiže zoberiem si výťah hore a potom to zídem naspäť. Oh my God! Wow! Som rád, nachádzame sa na všetko teraz a ideme hore na desinu. Pozrieme, ako to vyzerá z hora a postupne pôjdem dole peši. Na to už výťah nepoužijem. Vlastne môžete teda aj úplne z dola peši, hore aj dole, ale už si zaplatíte tak či tak tie peniaze, čiže výťah je zadarmo. Čiže odporúčam si zobrať výťah, je to celkom zaujímavé. Taktiež, ako ste mohli vidieť, výhľad super ako vždy vo Švajčiarsku. Pokračujeme na poschodie 2 až 5 a krásny výhľad na celý Lauterbrunnen. Tam vľavo vidíte aj ten vodopád, na ktorý sme predtým boli. A vlastne budeme potom pokračovať zo doľava. Uvidíme, čo tam bude. Vodopádov som akurát vyšiel, za mňa určite odporúčam, sú to unikátne vodopády určite. Sa nachádzajú medzi skalami a chodíte tam vlastne celkom úzkými, nie úzkými chodbičkami, ale chodíte tam chodbičkami, ktoré boli vybudované, aby boli tieto vodopády vôbec dostupné. Čiže chápem, vstupné 15 frankov a odporúčam sa ich pozrieť, keďže takéto vodopády nie sú veľmi bežné. Teda zatiaľ som ich aj nevidel. Takže teraz ideme odtiaľto do Kimmelwaldu. Cesta tam naspäť lanovkou bola 13 frankov, čiže pomerne fajn za mňa. Tak došiel som sem autobusom, cesta stala 3 franky. Teraz ideme na lanovku. Je to vlastne tá prvá zastávka. Pôvodne som sem chcel aj ísť, mať hostel, ale nakoniec som to zmenil. Čiže som vedavý, ako to bude vyzerať. Takže sme v Kimmelwalde a ideme sa prejsť po meste. Možno poviem do Murenu, ale to uvidím, čo dokonám naspäť z Kimmelwaldu. Viditeľnosť je celkom slabá, ale nevadí. Akurát odchádza lanovka ďalej do Murenu. Nachádzame sa v nadmorskej výške 1363 metrov. Idem si pozrieť, ako to tu vyzerá hore. Niekde si sadnem, dám si svačinu, lebo som celkom hladný. Ab den 10:30 ist der Ding. Takže pokračujeme ďalej. Akurát som si vypočul fidlikantov a bol to celkom fajn. Dal som si čajík, najedol som sa trochu a teraz som spokojný, môžem pokračovať ďalej. Prejdem sa asi po meste, viditeľnosť je slabá, čiže na nejaké výhľady to dneska nebude. Bohužiaľ, ale vyzerá to vážne pekne. Ako môžeme vidieť napríklad tu s kvetinami. A domčeky všetky drevené. Máme kozičky, pasú sa. Tam máme nejakú tabulu, idem pozrieť, kam sa vyberiem.
Tu máme ďalší samoobslužný obchod, tentokrát s hračkami. A vlastne funguje to na rovnakom princípe, vidím tam dole nádobu, kde by sme mali hodiť peniaze. Cenovky tam nevidím, takto z diaľky, ale páči sa mi tento spôsob predaja. Vidno, že to sú nejaké asi nepotrebné hračky, čiže lepšie ako vyhodiť a funguje to taktiež na poctivosti. Čiže také tie viditeľnosti, tá sa nezlepšila a nevadí, ideme sa ešte prejsť. Nikde nikoho. Tu máme ponuku miestneho biomesa. Tie názvy úplne neviem, ktoré sú, ale ak sem bude chcieť, tak tu dáme preklad. Ak nie, tak nedám. Musíte si ho spraviť sami. Čiže je to ako super, musím povedať. Takto v horách. Tu som našiel výmenu knížiek. Môžete zobrať jednu a jednu tam vrátiť. Je sa povedať do malého obchodíku s domácimi vecami. Čiže tento obchod funguje tiež na princípe čestnosti minimálne teraz, keďže nikto nie je doma. Môžete si teda zobrať čo len chcete a následne vložiť peniaze do kasičky. Máme tu taktiež eurá, čiže vyskúšam tento koláč. Spitzborn-Kuchen, je to vlastne odtiaľto, sú to pečené v Gimmelwalde. Čiže otvoríme kasičku. Dáme tam 2 eurá, zatvoríme a ideme to ochutnať. Takto vyzerá vlastne ten obchod zvonka. A my pokračujeme ďalej a dáme koláčik. Takže koláč hodnotím veľmi pozitívne. Je príjemne mäkký a jemne sladký. Je tam cítiť chuť toho mlieka, ktoré tam je. Čiže za 2 eurá určite odporúčam a asi sa otočím, lebo do Murenu nechcem ísť. Chcem ísť dole do Lauterbrunnenu a si to beriem naspäť hlavnku. Už mám teda spiatočný kúpený, čiže idem naspäť, takže aj tá viditeľnosť je slabá. Skúsim nájsť nejakú inú cestu dole. Tu máme ďalší obchod samoobslužný. Vlastne budete mať zaplatiť tiež hotovosti alebo taktiež kartou. Funguje to, vyberete sumu. A teda je tu aj káva, taktiež tu návod, ako spraviť kávu. Čiže... Pustím si hlavu. Funguje to na takomto princípe, že dáte peniaze do tejto obálky. Môžete niečo k tomu napísať a dať to do tohto boxu. A tu sú nejaké správy, ktoré tu nechali ostatní zákazníci. Máme ďalší vodopád a idem sa teraz prejsť naspäť do mesta. Chcem ísť do potravín, kúpim v potravinách a letím do Kanderstagu, ale letím vlakom v tomto prípade. Ďalšie sa naspäť vyzerá super. Naspäť sa neberiem autobus, už som si minul jednu cestu, čiže naspäť musím peši. Voda príjemných 8 stupňov typujem. Oplatilo sa ísť peši, konečne som našiel aj tradičné švajčiarske kravičky. Čaute! Konečne sa nám vyjasnilo a tie hory je ešte viac vidno ako predtým. Čo je zaujímavé na Lauterbrunnene je to, že z týchto útesov naokolo mňa ide až 72 vodopádov. Ale keď sa pozrieme sem, tak tam je jeden, tam je druhý a tam je tretí. A ďalšie sú na tejto strane. Tam je jeden taký malý, neviem či ho vôbec vidno.
ale no, je ich tu 72 dokopy. Idem sa pozrieť, čo majú v miestnej Coop jednote. Tak, aktuálne čakám na vlak. Kúpil som si obed. Obed pozostáva z bagetky za 50% zľave. Dneska skončí záruka. To je za 2,50 polovica. 2 banány za 70 centov. A proteínový drink, 40 g proteínu za 2 € a je fakt dobrý. Tu máme vlakovú stanicu a tu máme jazero Thunersee. Je to vlastne hneď vedľa, mám teraz 20 minút, takže si tu chvíľu oddychnem a idem vlakom potom ďalej. Akurát som prišiel, idem teda si niečo kúpiť, nemám niečo na večeru a taktiež na raňajky, keďže na hosteli raňajky nemám. A dneska si už asi len oddychnem, keďže som posledné 2 dní toho nenaspal. Nachádzame sa teda v Kanderstegu. Počasie je tu asi také, ako bolo ráno v Lauterbrunnene, čiže veľmi dobrý nápad je si oddychnúť. V týchto menších mestách je Coop najväčší supermarket, najlepším výberom a taktiež najlacnejšie, takže ak budete v takýchto dedinkách a mestečkách, tak určite odporúčam ísť sem. Je tam celkom toho veľa.